skús ešte ďalej dať tu. Spraviť trošku také veľkolepejšie to gesto s tým akože sláčikom. Vidíš na tej postavičke, že hneď to inak vyzerá, keď proste celým tým telom. Prídite na festival Animofest. Uvidíte filmy študentov stredných škôl z celého sveta. Ale hlavne uvidíte najlepšie práce našich maturantov. 17. júna o 9. hodine v športovej hale súkromnej školy umeleckého priemyslu animovanej tvorby.